Našou misiou projektu Pronea je vybudovať prvé stredoškolské kampusové mesto na Slovensku. Horná Nitra prechádza transformáciou a náš projekt je práve v srdci Hornej Nitry, v Partizánskom, kde sa snažíme o transformáciu aj brownfieldu po baťových závodoch, opustených, odkiaľ nám odchádzajú naozaj už aj poslední zamestnávateľia. Tá naša vízia je v tom, že chceme vytvoriť naozaj pútavý a zaujímavý vzdelávací ekosystém pre tínedžerov, stredoškolákov a ideálne pre aj dospelých ľudí, ktorí sa naučia, ako byť podnikaví. Začiatky spolupráce Pronei a Touch for IT sú veľmi také romantické. Vôbec sme sa nepoznali a dokonca sme organizovali prvý hackathon Pronea v Partizánskom. Ja ako organizátor som bol na svojom prvom hackathone v živote. Nikdy predtým som nebol účastník, už vôbec nie organizátor. A išli sme do toho veľmi naivne a veľmi odvážne, pretože ten hackathon je orientovaný na stredoškolákov. Čiže nie startupisti a vysokoškolskí študenti, ale veľké sústo stredoškoláci, ktorí pre nich to bol nový vesmír. Pre nás tiež. No a Touch for IT tam hralo kľúčovú rolu, pretože pre nás tvorili pozíciu technologického garanta, takže silný tím mentorov z Touch for IT nám poskytol veľmi stabilnú platformu na to, aby sme počas nášho hackathonu stredoškolákov jednak zoznámili so svetom podnikavosti, ale aj s obrovskými príležitosťami technologického sveta. Takže tým okolo Ríša Rošteckého a celej partie, ktorá zastrešovala AR, virtuálnu realitu, všetky možné nástroje ako Figma, ktorým vy všetci, ktorí to pozeráte, rozumiete, pre mňa nový svet, tak na konci dňa to boli stredoškolskí študenti, ktorí pochopili, že tá najväčšia pridaná hodnota skúsenosti, ako je hackathon, je práve v skúsených mentoroch. Odvtedy si nesiem naozaj hlboký rešpekt a úctu voči tomu, akým spôsobom doručujú kvalitu a osobný prístup a služby na našich eventoch. Sice to začalo jedným hackathonom, ale samozrejme tá spolupráca je veľmi robustná, pretože hackathon trvá 3 dní. V podstate dvojtýždňová, trojtýždňová intenzívna príprava, ale po 3 dňoch ako keby iné hackathony skončia, víťaz zoberie nejaký šek, pustia sa konfety, ide sa domov. Ten rozdiel v našom hackathone je ten, že sa snažíme vytvoriť dlhodobú platformu pre víťazný tím, aby sme im doručili ešte aj mentoring po hackathone. Je normálne, že víťazné tímy často zápasia s tým, ako dostať ten víťazný projekt alebo víťaznú ideu do reálneho života na nejaký reálny produkt alebo reálnu službu. Dôležité však je, že Touch for IT nám vytvorilo krásnu mapu a cestu, ktorou vieme tých víťazov previesť v nasledujúcich mesiacoch. Veľmi zaujímavé a perlička je, že sa nám podarilo na Slovensku so stredoškolákmi vycestovať do Ameriky, do USA, zažiť tam spolu 1 týždeň v New Yorku, kde sme mohli doručiť tzv. Pitch deck pre tých víťazov nášho hackathonu priamo v srdci Manhattanu. A to by sme určite nezvládli ako Pronea. Na to znova potrebujeme partnera ako je Touch for IT, ktorý pripravil ten víťazný tím od tej víťaznej idei až po ten moment, kedy sa postavili pred cca 40 slovenských skúsených a úspešných ľudí žijúcich v zahraničí a mohli im odprezentovať svoje riešenie. Myslím si, že aj pre mňa to bol veľký zážitok a skúsenosť. To mám 39 rokov a keď si predstavíte, že máte 18, ste stredoškolák a v New Yorku prezentujete pred komunitou skúsených biznismenov, tak vtedy znova oceníte to, že máte pri sebe skúseného mentora. Čo pre nás je Touch for IT. Za mňa to nie je iba profesionálne partnerstvo, ale oceňujem to, že naozaj vo vašej firme tá kultúra je niečo, čo ma veľmi priťahuje. Keby som nezaložil Proneu, je dosť možné, že tu niekde by bolo logo Touch for IT a učil by som sa tu kodovať s vami, to asi nie. Ale to, čo je podstatné, je, že tá firemná kultúra, ktorá tu žije, je pre mňa príťažlivá aj ako pre partnera, aj ako pre človeka, pre osobu. Takže v tomto prajem iba to najlepšie. Čo povedať na záver? Akurát len to, že verím tomu, že 21. novembra
na Pronea Summite v Partizánskom spolu aj s partnermi ako je Touch for IT si ukážeme novú cestu nášho projektu. To, že chceme a budujeme projekt na 30 rokov, lebo stredoškolské kampusové mesto v Partizánskom je dlhodobý projekt, neznamená, že robíme iba jednu vec. Vďaka Touch for IT rozvíjame partnerstvo aj s tak významným európskym partnerom ako je Molengeek a ja verím tomu, že už práve na našom summite budeme môcť ukázať stratégiu a akčný plán projektu Molengeek Slovakia, kde pevne verím, že určite nejakú súčasť a dôležitú súčasť budú hrať aj ľudia z Touch for IT.